Pustím vám teraz spomínaný, naozaj krátky zostrih z relácie s univerzitným psychologom Petrom Marmanom. Takže nech sa páči. Kde vidíte tie stádovité efekty, ako podliehajú reklame a kampaniám a sú vlastne zásadne ovládaný médiami, to sme si ukazovali napríklad na tom referende. Fabrikuje sa popularita strán, firiem a osobností a tak ďalej. A teraz vy vidíte tú zmanipulovanosť, ale pritom žijeme v slobodnej spoločnosti. Pozrite sa do médií, na médiá a teraz tie už ani nehľadajú pravdu, oni vám rovno povedia, že teda oni majú to svoje zameranie, ktoré razia, ktoré si chcú presadiť, že hovoria vlastne len pravdu, ktorú vlastne nakoniec niekto zaplatí cez inzerciu a majiteľ, alebo ktorá je spoločensky vhodná, politicky korektná pre niekoho. Ale žijeme v slobodnej spoločnosti. Vidíte deň čo deň skorumpovaných politikov, komunálnych, stranických, európskych, aj nezávislých za službe, tiež sprofanovaný pojem. V podstate sú to hovorcovia niečích záujmov, ktorí si tak vyberú ten svoj desiatok a vidíte, že potom vlastne častokrát idú proti záujmom tej spoločnosti, ale inak žijeme teda v slobodnej spoločnosti a v demokracii. Máme tu oligarchov, lobistov a vplyvné osobnosti, ktoré menia tú spoločnosť, ktorých nikto nevolí, ale za to oni si volia aj politikov a presadzujú svoje záujmy, ale inak tu máme slobodnú spoločnosť a demokraciu. Vidíme tu chamtivé korporácie a banky, ale my tu žijeme vlastne v slobodnej spoločnosti a demokracii. Sú tu tajné služby, vládne agentúry a kadekto, ktorí nás špiclujú na každom kroku, monitorujú naše mobily, počítače, autá, v mestách nás cez kamery, z družíc, z dronov, lebo nás už v princípe implicitne považujú za nepriateľov všetkých. Už takmer ani neplatí prezumpcia neviny, to už je takmer prezumpcia viny. Krátka, zošnurovávajú nás, ale inak tu žijeme v slobodnej spoločnosti, v demokracii. A to už nehovorím o fakt geopolitike, kde sa poslednú dobu dejú zaujímavé veci. A na začiatku, keď sme mali teda ísť do tej únie a integrovať sa, tak nám pekne spievali, keď nás lapali, že ako to bude dobré a už budeme riešiť len ten blahobyt a bude to tá demokracia. Postupne to začalo mať takú pachuť, keď prišlo humanitárne bombardovanie a zrazu sme museli bombardovať kadekoho, podieľať sa na tom a teraz sú utečenci a už sú aj vojny, už je tu zrazu studená a už to nie sú len obyčajné vojny, konvenčné, ale už aj všelijaké hybridné, protiteroristické a zrazu aj občianske a náboženské, ako si je tých vojen zrazu veľa. Tie veľké štáty a veľké celky si jednoducho povedia, čo chcú, majú svoje záujmy po celom svete, razia si tam svoje geosociálne inžinierstvo, pretvárajú si to tam. A my už ani nemôžeme povedať, že či chceme utečencov alebo nechceme. Musíme ísť do toho Bruselu s tým prosíkom. Skrátka, o nás, bez nás. Ale my tu máme slobodu a máme tu demokraciu. Čiže u nás vládne, my žijeme v tom slobodnom svete a vládne to ten ľud, ale tie predajné médiá a skorumpovaní politici a oligarchovia, lobbysti a tie chamtivé korporácie, banky a v pozadí kútiace tajné služby i sociálne inžinierská geopolitika na názor ľudu nemusí prihliadať, lebo si ho jednoducho upraví a spracuje podľa svojej potreby všetci. Tak toto vidíme deň čo deň, ale zároveň nás všetci títo činitelia, ktoré to sami nedodržiavajú, nás presvedčajú, že aký sme tu my slobodní. Tak mi vysvetlíte, že kde je tá sloboda, lebo ja tomu nerozumiem, že keď to deň čo deň máme v novinách, všetci to píšu, tak kde je tá naša sloboda? Tak, vážení poslucháči, toľko názor
univerzitného psychológa Petra Marmana. Názor, s ktorým sa dnes podľa mňa stotožňuje veľmi veľa ľudí. A dovolím si tvrdiť, že počet ľudí, ktorí sa s týmto názorom stotožňujú, bude v budúcnosti pribúdať. Avšak, teraz to podstatné. Je fajn na jednej strane, že rastie počet ľudí, ktorí už chápu, v akom svete dnes žijeme, lenže to nestačí. Nestačí vedieť pomenovať problémy súčasného sveta, pretože aktuálna situácia si totiž aktuálne vyžaduje konkrétne riešenia. Ako tento stav, o ktorom hovoril Peter Marman, s ktorým sa mnohí stotožňujú. Ako tento stav zvrátiť a zmeniť. Pretože jedna vec je schopnosť vedieť pomenovať problémy, ale druhá vec je vedieť priniesť aj následné riešenia.